Mávate často migrény, bolí vás chrbát, obťažuje vás stuhnutosť šie pri práci na počítači? Máme pre vás riešenie. Už aj na Slovensku existuje metóda s názvom Rolfing, ktorá kombinuje akýsi druh hĺbkovej masáže s pohybovou terapiou a dýchovými cvičeniami. Princípom rolfingu je priviesť telo človeka do stavu blízkeho zdravej rovnováhe. Rolfing sa pozerá na telo celistvo, to znamená, že telo ako jedna jednotka, tak vlastne problém v ramene nemusí byť o ramene, ale môže byť o tom, akým spôsobom sa hýbeme v rámci hrudníka alebo o tom, ako stojíme v chrbtici. A to všetko môže súvisieť s tým, alebo nemusí, ako stojíme na chodidlách a tak ďalej a tak ďalej. Samotná terapia začína analýzou držania tela a pohybu. A preto sa na úvod pacient pred rolferom jednoducho poprechádza. Vo všeobecnosti, čo si všímame pri chôdzi je, ako funguje pohyblivosť tela v detailoch. To znamená, že či je pri chôdzi zapojené kompletne celé telo, alebo či sú niektoré časti, ktoré sú držané. Držané buď ako psychologický postoj, alebo držané v zmysle, že v rámci štruktúry tela je niečo zablokované. Terapeut rolfer pracuje rukami, brúškami prstov či lakťami tak, aby vyvinul žiadaný tlak na fasciálnu sieť nášho tela. Vlastne tým tlakom pracujeme s fasciálnou sieťou, čo sú spojové tkanivá. A je to sieť, ktorá vlastne prepája všetky svaly, kosti, všetky orgány. A tlakom na túto sieť vlastne uvoľňujeme. To znamená, že môžeme si to predstaviť tak, že tie rebra sú ako keby obalené nejakou sieťou, ktorá je málo pružná. Vlastne tým tlakom na ňu sa uvoľní a tým aj tie rebra pri tom nádychu dostanú tú kapacitu vlastne sa pohnúť do priestoru. Je to taký jemný, povedal by som cielený tlak. Rolfing je alternatívna liečba, no rolfer musí vychádzať z dobrej znalosti klasickej medicíny. Čo ma zaujalo na tej metóde je, že vychádzajú z fyziológie a anatómie ľudského tela. Vychádzajú ako keby z takého optimálneho nastavenia tela, držania tela a snažia sa tými svojimi technikami k tomu optimu priblížiť. Takže to považujem za pozitívum. Čo sa týka negatíva, tak ako aj všetky ostatné alternatívne metódy, ktoré neboli uznané oficiálnou medicínou, sú veľmi často v rukách nie celkom odborníkov. A pokiaľ sa vyskytnú v rukách nie celkom odborníkov, tak môžu samozrejme potenciálnemu klientovi a pacientovi ublížiť. Rolfing môže pomôcť pri zlom držaní alebo jednostrannom preťažení tela a z toho vyplývajúcich bolestí chrbtice, kĺbov či hlavy. Stuhnutie, šie, bolesť, ľudovo povedané v krížoch, rôzne bolesti kĺbov. Myslím si, že akutné záležitosti nepatria do rúk rolfistov, tie musí riešiť naša západná medicína. Metóda rolfingu nezahŕňa len samotné tlakové terapie. Výhodou je, že nás naučí správne pracovať so svojím telom. Vlastne rolfing pracuje na niekoľkých úrovniach. Presne, jedna je cez dotyk uvoľňovanie tej fasciálnej siete a jedna tá úroveň je vlastne učenie klienta takých pohybových návykov, ktoré sú v súlade s gravitáciou a ktoré sú efektívne. Našla som si zdroje, kde oni majú aj ako keby systém takých kvázi domácich cvikov, ktoré potom odporúčujú tým svojim klientom. A tie cviky z hodou okolností sa mi ani nezdajú tak zlé. Samotná terapia by mala obsahovať ľudí, že sa nemusí báť hoci kto aj nejak nepracuje s tým telom, aby teda prišiel a naozaj si to ako keby možno ako keby vyskúšal pracovať s tým dýchom a našiel nejaké tie hlbšie časti toho tela. Lebo veľmi to ide, som mal pocit, že ako keby oddeliť sval a napraviť ho niekde umiestniť. Rolfing je teda jednou z možností, ako sa zbaviť zlých návykov tela.